Avex Electronics, váš EMS partner od roku 1987. Avex Electronics je popredný poskytovateľ elektronických výrobných služieb EMS. Sme technologickým lídrom s komplexným rozsahom služieb. Našim zákazníkom, predovšetkým výrobcom originálnych zariadení, ponúkame spoľahlivé a inovatívne výrobné riešenia vo vysokej kvalite. Budúcnosť elektronických výrobných služieb bez kompromisov. Našim zákazníkom z automobilového priemyslu, priemyselnej a spotrebnej elektroniky prinášame inovatívne výrobné riešenia. Neustále modernizácie strojového parku nám umožňujú vyrábať technologicky vyspelé produkty s vysokou spoľahlivosťou, ktoré spĺňajú najnáročnejšie požiadavky našich klientov. Záruka spoľahlivosti. Certifikáty ISO 9001, ISO 14001 a ISO 45001 sú dôkazom našich záväzkov udržateľnosti, kvality, spoločenskej zodpovednosti a bezpečnosti na pracovisku. Štandardy IATF 16949 sú zárukou nášho záväzku spĺňať tie najvyššie nároky na výrobné procesy. Náš tím, naša vízia, naša cesta. Tím lídrov a odborníkov, ktorí stavajú na skúsenostiach a napredujú s inováciami. Našich 9 SMT liniek dokáže osadiť až 620 000 komponentov za hodinu. Naša výrobná hala je vybavená 5 špičkovými SMT linkami Fuji NXT, 2 linkami Fuji IMAX a 2 linkami Hanwha. Každá z našich liniek je schopná osádzať široký sortiment SMT komponentov, vrátane špeciálnych tvarov s kapacitou 35 000 až 165 000 komponentov za hodinu, vrátane nadrozmerných dosiek do dĺžky 150 cm. Každá linka je vybavená systémami na 3D inšpekciu spájkovacej pasty a automatickou 3D optickou kontrolou AOI. Ponúkame výrobné riešenia s využitím vákuového reflow procesu vrátane 100% kontroly na 3D röntgenovom zariadení. V rámci našej stratégie Všetko pod jednou strechou pokrývame špecifické požiadavky vrátane laserového značenia, frézovania, mikroskopickej kontroly a vnútroobvodového ako aj funkčného a vysokonapäťového testovania. Neoddeliteľnou súčasťou našej komplexnej ponuky sú naše THT procesy s celkovou kapacitou 75 000 komponentov za hodinu. Sú realizované prostredníctvom strojného, axiálneho a radiálneho osádzania, ako aj 2 liniek ručného osádzania. Každý projekt od zaobstarávania komponentov až po finálne testovanie je prispôsobený vašim potrebám a dôrazom na kvalitu a efektivitu. Zber a analýza dát to je kľúč k nášmu úspechu. Využívame inteligentné systémy na optimalizáciu výrobných procesov a organizáciu preventívnej údržby. Každá informácia je podkladom pre rozhodnutia, ktoré vedú k lepším výsledkom. Fabrika, ktorá myslí. Avex Electronics smeruje k fungovaniu na princípe plne automatizovanej a digitalizovanej výroby. Sme pripravení na výzvy Priemysel 4.0 s riešeniami pre zajtrajšok. Avex Electronics. Viac než 30 rokov inovujeme elektronické výrobné služby. Od nášho založenia v roku 1987 sme sa stali lídrom v tejto oblasti v stredoeurópskom regióne. Naša spoločnosť je synonymom pre špičkovú technológiu, nekompromisnú kvalitu a absolútnu spoľahlivosť. Sme pripravení stať sa vaším strategickým EMS partnerom. Avex Electronics, váš EMS partner.